Takže ahoj, vítam vás pri ďalšom dieli kvízu Hlavička. Dnes sa nám tu predstaví víťaz minulého kola. Adam, ahoj. Ahoj. Ktorého vyzve Mário, ahoj. Ahoj. Takže nebudeme to opäť nejako naťahovať, opäť nás čaká 5 rýchlych otázok, každá správna odpoveď je za 300 bodov, takže Adam, si víťaz minulého kola, takže si hráčom číslo 1. Ideme na to? Poďme na to. OK, takže poďme na to, 5 rýchlych otázok. North London Derby je zápas medzi... Arsenal Tottenham. Kto je trénerom AC Milano? Stefano Pioli. Kto je prezidentom Realu Madrid? Fiorentino Perez. Pod Čebraťom je štadión akého týmu? Neviem, Žilina. V ktorom týme hráva Ruben Neves? Manchester City. Wolverhampton. Wolverhampton, to ti samozrejme uznať. To ti samozrejme uznať nemôžem. Pod Čebraťom je Ružomberok. Takže Adam si pripisuje na svoje konto 900 bodov, no a poďme na Mária. Takže Mário, si ready? Poďme na to. Northwest Derby označujeme zápas medzi? Neviem. Kto je trénerom Neapola? Gattuso. Kto je prezidentom Barcelony? Bože, jak sa volá. Nespomeniem si teraz. Na Sihoti je štadión akého týmu? Tenchi, nice. Áno. V ktorom týme hráva Calvert-Lewin? Everton. OK, takže taktiež 3 správne odpovede, 900 bodov. Northwest Derby, Liverpool, Manchester United. A prezident Barcelony je Laporta. Nepozvolený. Takže ja, máme tu teraz nerozhodný stav, 900-900. Aby som vedel vybrať, kto bude rozhodovať o tom, či začína alebo končí, tak mám tu pripravenú takú rozstrelovú otázku. Takže, koľko gólov strelil Mariano Diaz v Reale Madrid? Adam, si hráč číslo 1, takže môže si tipnúť a tipne si potom aj Mario, respektíve povie, či viac alebo menej. Takže Mariano Diaz, koľko gólov strelil v Reale Madrid? Za celú kariéru, zatiaľ. Mariano Diaz, tipnem si 4. OK, Mario, dávaš viacej alebo menej? Menej. Gólov dal 11 Mariano Diaz za Real Madrid. Takže, Adam, považujem ťa za víťaza prvého kola. Chceš teda začínať v ďalšom kole alebo končiť? Budem končiť. Budeš končiť, dobre, takže ideme do druhého kola. Takže v druhom kole na súťažiacich budú čakať tieto kategórie. Manažéri. História. Kam zmizli? Riskuj, ale nepiskuj s bonusom krát 3. Erling Haaland. A klasická kategória, kto som? Takže čaká nás druhé kolo, opäť 8 otázok podľa výberu každého súťažiaceho. Prvé 4 otázky, body sa nestrácajú a nemôže odpovedať ani súper. Otázka číslo 5, 6, 7, 8, body sa strácajú a môže odpovedať aj súper. Takže Mário, si súťažiaci číslo 1, vyberaj si prvú otázku a za koľko bude bodov? Tak skúsim, kto som za 300. Kto som za 300, poďme na to. Kto sa nachádza na obrázku? Odpoveď? Banega, typujem. Nie, je to Suso. Adam, prvá otázka na teba. Tak mňa zaujíma ten Haaland, tak dajme ho za 300. Erling Haaland za 300, poďme na to. Akú skladbu má Erling Haaland ako tón svojho budíka? Tyvo. Tipnem si hymnu Ligy majstrov. Hymna Ligy majstrov je správna odpoveď. Fakt? Čistý typ. Tento typ vyšiel, takže Adam získava 300 bodov, odskakuje od Mária. Mário, druhá otázka na teba. Tak skúsim, kto som za 400. Kto som za 400? Začínal som v Reale Madrid. Hrával som aj v Getafe a teraz pôsobím v Norwich City. Kto som? Neviem. Emiliano Buendia. To je ten taký borec, ktorého každý chce počas tohto leta. Mohol si aspoň tipnúť, no, tam veľa hráčov nebolo. Rozmýšľal som, ale nikto ma nenapadol vôbec toho Norwichu momentálne. Kto by tam mohol byť?
Ten Buendy je taký, pre mňa taký najznámejší hráč v tom Norviči, čiže... Ako poznám ho, len napadlo ma, že bol veľa mladej. No jasné, ja len pre toho Norviču City by som taktiež šiel. Takže každopádne, Adam, druhá otázka na teba. Tak dajme si manažérov za 400. Manažéri za 400, poďme na to. Kto sa nachádza na obrázku? Johan Cruyff. Je to Johan Cruyff, správna odpoveď. Takže Mário, Adam ti už odskočil o 700 bodov, trebalo by to dohnať, takže do akej kategórie pôjdeš? Tak skúsim, riskuj, ale nepiskuj za 300. Riskuj, ale nepiskuj za 300 s bonusom krát 3, poďme na to. Paul Pogba má dvoch bratov, ktorí taktiež hrávajú futbal. Ako sa volajú? Toto netuším vôbec. Pogbu nemusím moc, takže neviem. Pogbu nemusím ani ja, to som fanúšik Manchester United. Adam, vedel by si? Nevedel. Florentán a Matias. To sú takí tí dvaja borci, ktorí sa neustále o Pogbovi vyjadrujú v tom, ako by mal odísť, ako by mal prestúpiť a tak ďalej, takže ja osobne tieto mená poznám dosť dobre. Adam, tretia otázka na teba. Tak poďme sa pozrieť do histórie a dajme je za 500. Fúha, história za 500, tak toto je veľmi odvážne. Poďme na to. Kto trénoval Juventus pred Antóniom Contem? Pred Contem? Odpoveď? Neviem. Luigi Del Neri. Vôbec? Náročná otázka, súhlasím s tebou. Tam väčšinou teraz už vieme len iba tú éru od toho Conteho práve, že tá je taká známejšia ako tá éra pred Contem. Áno. Mario, štvrtá otázka na teba. Tak skúsim, kto som za 200. Kto som za 200, poďme na to. Som jediný brankár, ktorý vyhral zlatú loptu. Kto som? Odpoveď? Nespomeniem si teraz vôbec. Bol to Rus, respektíve Soviet. Ani teraz? No bože, Jašin? Jašin, bol to Jašin. Samozrejme, uznať to už ale nemôžem, ale to je presne o tom, že inokedy by to človek určite vedel, proste z fleku by mu to skočilo, ale keď to má v ten moment nejaký okamih, tak mu to nenapadne. A je to Leo Jašin. Adam, štvrtá otázka na teba. Tak poďme sa pozrieť do riskuj, ale nepiskuj a môžeme to dať za 400. OK, riskuj, ale nepiskuj za 400, poďme na to. Ktorý manažér otrénoval na lavičke Realu Madrid najviac zápasov? No. Odpoveď? Vicente del Bosque. Nie, Vicente del Bosque bol druhý a ten úplne najúspešnejší, aj ten, ktorý tam strávil najviac času, je Miguel Muñoz. On trénoval práve tú najúspešnejšiu generáciu, 9 titulov v La Lige vyhral. Taká zaujímavosť. Najúspešnejší manažér, možno aj španielského futbalu vôbec. Takže máme za nami prvý polčas, môžeme to nejako rekapitulovať. Adama na svojom konte zatiaľ 1600 bodov, Mario 900, ale tak poďme trošku pokecať o futbale. Adam, ty si vlastne vravel, že si fanúšikom Barcelony, už si nám rozprával. Ani teraz neviem, čo by som nekaj spýtal, možno... Blíži sa nám El Clásico, aj keď vieme, že už to vyjde po El Clásico, a tak schválne uvidíme, ako by si to typoval ten zápas, že ako to vidíš? Tak vieš, čo mňa teraz nepokojilo v týždni, Real ako v podstate prešiel cez Liverpool, takže myslím si, že to bude veľmi tesné, navyše Real hra doma, ale tak ako samozrejme, že som optimista a verím tomu, že Barcelona vyhrá 2-1. OK, tak uvidíme, či Barcelona vlastne vyhrala 2-1, keďže to vyšlo po El Clásico. A ešte by ma zaujímalo, myslíš si, že má Barca reálnu šancu na double? Viem, že sú vo finále Copa del Rey a Liga Atletico to zatiaľ pokašľalo, takže ako vidíš tam tie šance? Ja si myslím, že v tomto okamihu
Barcelonu treba považovať za najväčšieho favorita, pretože na ligu, v tom pohári, je to finále, je to v jednom zápase, tam sa môže stať čokoľvek, môže to prísť na penalty, vieš, a to je lotéria. Ale čo sa týka tej ligy, tak myslím, že teraz sa Atletiku stratil Suárez, teda zranil Suárez nejako na mesiac a neviem, kto tam bude strieľať góly. No a Realu neviem, Realu moc neverím. Takže ja považujem osobne Barcelonu za najväčšieho favorita, ale uvidíme. No. Dosť zaváži aj teraz to El Clásico. Určite áno, to El Clásico bude také, povedal by som možno, že až kľúčové. Mm-hmm. A dosť dôležité podľa mňa bude, čo ten Real v Lige majstrov, pretože cez Liverpool už možno postúpia, potom ich čaká Chelsea. To je zápas, ktorý, neviem, kto ani vlastne bude favorit, uvidíme, ale už potom vo finále, ak by to zvládli. Samozrejme, to je ešte dlhá cesta, ale bolo by to veľmi zaujímavé. Môže sa stať, že tú ligu vypustia. Tak to si nemyslím. To si zase nemyslím. Ale bolo by to fakt veľmi zaujímavé a veľmi možno až pre mňa vtipné, ak by Barcelona získala double po tom všetkom, čo mu čelia a v akej sú stále kríze. Pretože Barcelona má stále krízu, hoci by aj tú La Ligu vyhrali. Tak proste tá kríza tam je stále podľa mňa. A vidíme to aj v Lige majstrov. No, takže vtedy by sme mohli povedať, že Kuman je kúzelník. No doslova. Kuman je kúzelník a La Liga je na dosť slabej úrovni. Aspoň no, teraz za mňa. Áno. Poďme ale teda k Máriovi. Mário, ty fandíš Chelsea, to si mi písal. Prečo práve Chelsea a ako dlho fandíš tomuto klubu? No je to veľmi zaujímavé, že prečo som si vybral Chelsea. Je to cca, dajme tomu, 98. alebo 99. cca, tak nejak to bolo. A vzniklo to úplne zaujímavo. Išiel som ku kamarátovi hrať FIFU v tej dobe. Áno, už tedy bola aj FIFA, niektorí to ešte nepamätajú. A proste prišiel som ku kamarátovi a ten sa ma opýtal, že počuj, ty akému klubu fandíš? Fú, ja som ešte mal neviem koľko, pár rokov som mal, neviem, 10, neviem, okolo. Ja som proste nevedel, čo mám povedať, lebo proste som nič nefandil, v telke ešte nechodila proste La Liga, nič, proste Premier League, to ešte nič. Internet bol na takej slabej úrovni, tak som rozmýšľal, že ty vole, že čo mu poviem, že on povedal, že Manchester United, a som povedal, že nemôžem povedať to isté, tak som sa rýchlo pozrel v tej FIFA nejakej týmy a pračil sa mi proste nejaké logo Chelsea, tak som si povedal, že a to Chelsea vyzerá super, nie? Tak budem fandiť Chelsea. A odtedy proste to tak vzniklo, že vždy, keď som došiel hrať FIFA, alebo hrali sme FIFA, vždy som si vybral Chelsea. A potom som nejak začal viac sledovať tú Chelsea, začali už proste byť aj v telke niečo, nejaké články a proste mi to zostalo odtedy proste tá Chelsea. Viem, že veľa ľudí si povie, že som Chelsea kvôli tomu, že proste prišiel, kto prišiel, čo sa stalo, ale proste ja som začínal na tých hráčoch, ktorí proste polka ľudí nepozná tu, takže je to také zaujímavé. Takže nejaký Desailly a podobne? Hej, Desailly, bol tam Zola napríklad. Zola napríklad, vynikajúci futbalista. To sú proste hráči, ale napríklad boli tam aj Flo, to asi málo ľudí pozná, zaujímavý útočník. A ešte predtým tam boli ešte fakt veľké mená, alebo kapitán Weiss, alebo neviem, ako sa to teraz vyslovuje. A samozrejme, už tam bol aj Terry, pre viacej ľudí známejší, ale proste boli to také mená. A hlavne je to zaujímavé, že veľa ľudí si myslí, že predtým Chelsea bol nejaký klub, ktorý vypadával, alebo niečo také. Ale proste tento klub reálne bol už 5. 4. v lige. 5. 4. presne tak vynikajúci. Ako, no okej, nie vynikajúci, že by vyhrával pravidelné tituly, ale pohyboval sa v tých vrchných priečkách určite. Čo ma ešte zaujíma, trošku to možno natiahnem, ale ako si ty hodnotil vyhadzov Lamparda? Pretože ja sa to pýtam skoro každého fanúšika Chelsea. Samozrejme, teraz keď tam je Tuchel a relatívne sa darí, tak už možno to ľudia nevidia až tak tragicky. Ale ako si to vnímal bezprostredne po tom, čo to oznámili? Že bol si sklamaný, očakal si to, chcel si to? No sú tam dva pohľady na to. Keď to zoberiem srdcom, tak som bol nasratý, s prepáčením, nahnevaný. Proste, lebo Lamparda proste mám rád. Kto by ho nemal rád, kto fandí Chelsea. Urobil pre nás strašne veľa. Sympaťák, všetko. Ale keď rozmýšľam hlavou, tak po každom zápase som nadával hlave, že proste tento futbal sa mi nepáčil. Boli tam chyby, nevidel som systém, nechápal som tomu systému, nechápal som rotácii hráčov, takže vlastne hlavou áno, chápem to, chcel som to, ale srdcom mi to bolo strašne ľúto a nechcel som. A keď som sa to dozvedel, som bol strašne nahnevaný a hlavne keď som sa dozvedel, kto by mal byť vlastne na nástupca, tak mi to prišlo nelogické v tej dobe. Ale zatiaľ asi myslím si, že môžete byť spokojní, darí sa vám relatívne. Tá Liga majstrov je stále síce ešte
neúplne istá, ale myslím si, že máte k tomu relatívne blízko, aj keď je to tam nabité okolo toho 4. miesta, takže uvidíme, ako to dopadne. Každopádne ideme teda na 5. otázku a len pripomínam jednak fanúšikom a súťažiacím, body sa môžu aj strácať za nesprávnu odpoveď a môže odpovedať aj super. Ak super odpovedá zle, samozrejme aj on môže strátiť body. Takže toľko, aby sme to mali ujasnené. Mário, začínaš, 5. otázka na teba. Tak, kam zmizli za 200? Kam zmizli za 200? Poďme na to. V akom týme hráva aktuálne Andres Iniesta? Neviem. Adam? Nechcem odpovedať. Je to japonské Vissel Kobe. No, vedel som, že niekde tam, ale nespomenul by som si klub. Takže Mario stráca 200 bodov. Adam, do čoho ideme? Tak pozrime sa ešte raz na tých manažerov za 200. Manažery za 200, poďme na to. Kto povedie od novej sezóny Borussiu Dortmund? To neviem. Mario? Nechcem odpovedať. Marco Rose. Takže Adam stratil. Mario, 6. otázka na teba. Riskuj, ale nepiskuj za 200. Riskuj, ale nepiskuj za 200, poďme na to. V ktorom roku sa odohrala mníchovská tragédia, pri ktorej zahynulo 23 ľudí vrátane 8 hráčov Manchester United? Tak, tento rok si vôbec nespomeniem. Adam? Mimo súťaž 1989? Nie, 58. Nie? Jo, tak to som si pomýval. 58, slávne Busbyho deti na čele s Duncanom Edwardsom. Adam, 6. otázka na teba, máš náskok 500, 900 bodov. Tak skúsme ísť do toho risku, ale nepiskuj za 100. OK, možno trošku na istotku, uvidíme. Koho logo sa nachádza na obrázku? Flamengo. Je to Flamengo. Takže Adam získava 300 bodov. Mário, 7. otázka na teba. Tak skúsim zariskovať, kto som za 500. Kto som za 500, poďme do toho. Kto sa nachádza na obrázku? Dembele? Nie. Adam? Nechcem. Je to hráč Lille. Francúzsky krídelník, ikone. Náročné. Adam, 7. otázka na teba. To je predposledná, myslím. Predposledná otázka, potom 8. kolo končíš taktiež. Mm-hmm. Tak ja by som vyskúšal, kam zmizli a skúsme za 300. Kam zmizli za 300, poďme na to. V akom týve hráva aktuálne Sami Khedira? Uha. Tak to bude len typ Schalke 04? Nie, Mario. No skúsim Hertha Berlin. Je to tak, je to Hertha Berlin. Takže Mario získava 300 a Adam o 300 prišiel, čiže 600 bodová otázka pre Mária. Takže Mario, posledná otázka na teba, strácaš 1100, takže si to prepočítaj asi jednoznačne, do čoho musíš ísť, ale tak nechávam to tak na teba. Ako. Riskuj, ale nepiskuj za 600. Za 600 až. OK, poďme na to. Riskuj, ale nepiskuj za 600. Uvidíme, čo sa tam nachádza. Poďme na to. Najťažšia otázka kvízu. Kto sa nachádza na obrázku? Nemám šajnu. Adam? Nie, netuším. Je to futbalista, o ktorom som ja raz robil taký akože veľmi veľký článok. A je to pôvodom Čech, ale skôr ho rátajú k Rakúšanom a je to Matthias Schindler, najlepší rakúsky futbalista 20. storočia. Náročná otázka určite, ale tak je to za 1800 bodov. Ešte by som chcel ako tak vyzdvihnúť, dosť tak záhadne zomrel a špekuluje sa o tom, že ho vlastne zabili nacisti, pretože on sa postavil tomu režimu, ktorý vznikal práve v tom období. Čiže Matthias Schindler, ak si o ňom určite nepočuli, nájdete video ešte na Futbal netradične, ale aj nejaké veľmi zaujímavé články. Obrovská futbalová
osobnosť. Čiže určite naštudujte si, ak by vás to takéto veci zaujímali, je to veľmi zaujímavé. Adam, takže víťazstvo máš, dá sa povedať, že v kapse, ale tak posledná otázka na teba, možno chceš navýšiť body, možno chceš už ísť na istotu, ako chceš, posledná otázka na teba. A tak poďme navýšiť tie body, dajme manažerov za 500. Manažeri za 500, OK, poďme na to. Kto trénoval Československo na majstrovstvách Európy 1976, na ktorých sme boli úspešní? Ja myslím, že tam boli dvaja trenéri, ale spomeniem si iba na Jozefa Vengloša. Nie. Mário? Nie. Neviem. Václav Ježek. Aha, Václav Ježek. Ja tak ten Vengloš bol asistent potom, no. Škoda. Takže Adam strátil 500 bodov. Takže môžeme rekapitulovať. Adam nahral 900 bodov, Mário končí s bilanciou minus 300. Mário, ako by si to zhodnotil? Tie otázky ti vôbec nesadali dneska. Vôbec. Dneska som mal veľkú smolu v otázkach, ale boli dobré otázky, ťažké. Možno na budúce. Určite, samozrejme, dvere nikdy nezatváram. Možno kategórie ti nesadli, alebo ani tie, nie že kategórie, ale samotné otázky? Lebo tí hráči tam, išiel si po tých hráčov, tam bol ten Suso, ten ti nevyšiel? No, chytal som také veci, ktoré, neviem, tak španielskú ligu, ja čo mám skôr tú anglickú, taliansku, nemeckú, španielskú ligu moc nesledujem, takže tam mi to nejak nesadlo, ale tak je to len hra, mal som smolu dneska. Je to len hra, snažíme sa samozrejme vždycky aj niečo naučiť, o tom to určite je. Takže ja ďakujem Máriovi za to, že ku nám prišiel. Adam, ty máš možno trošku slabých 900 bodov, to je asi najmenej, s ktorými sa šlo vlastne do finále, ale každopádne môžeš tie body navýšiť a samozrejme je to aj tvoja vstupenka do ďalšieho kola. Takže poďme do tretieho kola. Takže opäť vítam Adama vo finálovom kole, minule mu to nevyšlo, uvidíme, ako to vyjde dneska. Opäť pripomínam pravidlá, 7 zatočení kolesom, podľa toho, koľko sa vytočí, toľko sa získava samozrejme bodov a Adam ešte má možnosť za 250 nahraných bodov kupovať si samohlásky AIOU. Kupovať samohlásky si môže pred zatočením kolesom prvým, respektíve po 7 zatočení kolesa. Takže poďme sa pozrieť, aká tajnička je tu prichystaná na Adama, poďme sa na to pozrieť. Čiže citát znie asi takto. Na jeho prvom tréningu v nebi, George Best z jeho obľúbeného pravého krídla prekľučkoval cez Boha, ktorý hrával ľavého obrancu. Bol by som rád? A ďalej musí Adam doplniť. Trošku dlhší citát, ale myslím si, že veľmi zaujímavý. Je tam tá bodka, ktorá značí koniec vety. Čiže je to zložené ako keby z dvoch viet, tvoja tajnička. Takže nebudeme to nejako naťahovať, poďme na to, poďme hádať tajničku. Takže Adam, budeš kupovať samohlásku alebo nebudeš? Tak kúpil by som si samohlásku. A keďže Ačko minule moc nepomohlo, tak dajme teraz E. OK, ideme kupovať samohlásku E, poďme na to. Uvidíme koľkokrát a či vôbec sa tam bude nachádzať, takže kupujeme Ečko. Uvidíme. No tak Ečko celkom vyšlo 4 krát, to sa asi aj oplatilo kupovať. Respektíve určite sa to oplatilo kupovať. Adam, asi nemusím to nejako sa pýtať ani nič, môžeme rovno točiť prvýkrát kolesom a poďme na to. No, za chabých 100. Tak za 100 dajme S ako samková sušienka. Konečne, už žiadna. Minule, čo si to dával? Soňu nejakú, alebo Soňu som dal. Toto je, Soňa sa nedáva. Čiže typujeme S. A S tam je dvakrát. Takže Adam získava 200 bodov za dve odhalené písmenka. Točíme kolesom druhýkrát. No, tak za 600 to už je lepšie. No, tak dajme K ako nejaká kopačka. K ako kopačka, poďme na to. Jedenkrát iba. Pripomínam citát. Na jeho prvom tréningu v nebi, George Best z jeho obľúbeného pravého krídla prekľučkoval cez Boha, ktorý hrával ľavého obrancu. Bol by som rád. A ďalej spomínaná tajnička. Takže máme tu tretie zatočenie kolesom. Opäť za 100.
Dneska tie stovky padajú. Dneska tie stovky padajú. Dajme M ako Messi. Fúha, Messi tu ešte nebol prirovnanie k futbalistovi. No. Messi sa vypláca. 5 gólový Messi. Ale iba 500 bodov, no. Škoda. No. Každopádne, točíme kolesom štvrtýkrát. Za 400, opäť trošku pozitívnejšie. No tak dajme L ako Lenka. Nech nám Lenka pomôže. Je to tam Lenka, pálenka, Milenka, dovolenka, opäť poďme na to. Dvakrát pálenka, takže 800 nahraných bodov. Opäť pripomínam citát, na jeho prvom tréningu v nebi George Best z jeho obľúbeného pravého krídla prekľučkoval cez Boha, ktorý hrával ľavého obrancu. Bol by som rád? Adam, nejaká šajna, tak to sa spýtam v polovici. Vieš čo, teraz mi niečo napadlo. Bol by som rád, keby mi tam robil miesto. To vychádza, čo? Uvidíme. Každopádne, máš akože v každom slove už skoro máš aspoň nejaké písmenko, čo je určite veľké plus. Akurát to posledné. Takže uvidíme, či na to ideš správne alebo nie. Každopádne, točíme kolesom 5. krát. Za 400, to je dobré. Tak skúsme to R, ako dajme Ronaldo. Messi pomohol, nech pomôže aj Ronaldo. OK, dáme Ronaldo, fanúšik Barcelony. Respekt. No. Dvakrát. Takže ideme na to rovno 6. krát. Za 400, taktiež dobré. No, tak skúsme dať P ako Peťo. Poďme na Peťa. P tam nie je. P tam nie je. Veľká škoda, pretože máš to dobre rozbehnuté a už sa tam môžu byť aj nejaké tieto. Akože niektoré slová sú za mňa možno aj jasné. Poďme teda točiť kolesom posledný 7. krát a opäť tam potom bude možnosť kúpiť samohlásky, ktorá môže byť veľmi nápomocná. Za 700, tak poďme na písmenko, ktoré by tam určite mohlo byť a možno bude aj v tom poslednom slove. Tak dajme to T, by tam malo byť. Dajme to T, ktoré by tam mohlo byť a asi je každému jasné, že tam aj bude. To tam je raz, to tam je dvakrát. Ale to posledné slovo tam stále chýba. Máme 4950. Tajničku asi nevieš teda ešte, alebo? Neviem ešte. Takže samohlásku budeme kupovať. 250 no. Obetujeme, keď teda tajničku nevieš. Obetujeme a dajme meké I. Opäť kupujeme na záver meké I. Poďme na to, koľkokrát tam bude meké I. Jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát meké I. Takže bojujeme o 4700 bodov. Adam, zopakujem ti ešte citát a môžeš popremýšľať. Na jeho prvom tréningu v nebi George Best z jeho obľúbeného pravého krídla prekľučkoval cez Boha, ktorý hrával ľavého obrancu. Bol by som rád a ideš. Keby mi tam držal miesto, myslím, a tu som skončil. A tam si skončil, išiel si na to veľmi dobre a ja ti poviem, ako to znelo celé. Prečítam to celý citát, lebo je to veľmi krásny citát, dovolím si ešte raz. Na jeho prvom tréningu v nebi George Best z jeho obľúbeného pravého krídla prekľučkoval cez Boha, ktorý hrával ľavého obrancu. Bol by som rád, keby mi tam držal miesto, myslím Georgia, nie Boha. Čiže takto to znelo celé a je to citát, ktorý povedal Eric Cantona. Povedal to Eric Cantona a celé to vyzeralo nejako takto. Myslím Georgia, nie Boha. Takže veľmi pekný citát. Pripomínam, Adam teda body nezískal a ostáva mu vlastne iba tých 900 bodov, ktoré vlastne nahral v prvom kole. Dá sa aj takto povedať. Takže Adam, máš tam 2900 z minulého kola, ktoré už máš definitívne zapísané. Polovica z 900, ak by si teda chcel ostať, je 450. Zapísali by sme ti do tabulky 3350. Bol by si jednoznačne druhý. A myslím to v tomto smere, že jednoznačne druhý, že pod tebou veľká priepas, ale aj pred tebou veľká priepas, takže
Zapíšeme 3350 a prídeš znova, alebo tam zapíšeme rovno tých 3800 a na budúce sa už neuvidíme. Tak skúsim ešte trochu ponaháňať Dana a uvidíme, čo do tretice. Uvidíme, čo do tretice. Mimochodom, pripomínam, Dan má 3 víťazstva, Adam má zatiaľ 2 víťazstva. Uvidíme, či ho doženie na budúce aspoň v počte víťazstiev, už aj keď nie v počte bodov. A ja som to Danovi raz rozprával asi off-stream, ale tak poviem to už teraz takto verejne. Ako náhle niekto vyhrá 5 krát, po prípade až 10 krát, mám tam nachystané také jedno špeciálne bonusové kolo, kde sa budú opäť body iba vo veľkom vyhrávať, aby to bola taká trošku motivácia jednak pokračovať a jednak možno obehnúť všetkých. Dan o tom tiež vedel a keď som mu to paradoxne povedal, tak potom prehral. Práve s Vojtom. Takže aj takáto motivácia, možno také pravidlo, ktoré doteraz nebolo nejako zverejnené, 5 víťazstiev, 10 víťazstiev, je tam nejaké bonusové kolo, mám ho už nachystané, je to veľmi zaujímavé, takže zapisujeme Adamovi 3350 bodov. Adam, nejaké záverečné ako slovo? Bol náročný tento kvíz, keďže iba 900 bodov a nechávaš mi tu 450, to je úplne že akože šupka. Tak, zdá sa mi, že tie otázky boli dosť náročné. Môžeme vidieť aj, že 20-ročný fanúšik Chelsea nevedel, nesadli otázky. Ale inak sa mi hralo dobre. No a škoda tej záverečnej tajničky. Škoda opäť škoda, no, pretože opäť si na vedel... Na 3 čtvrte už bola, no. No práve, skoro. Opäť si už vedel veľa, ale nejaké slovička tam chýbali. Škoda, pretože Dani zatiaľ stále jediným človekom, respektíve fanúšikom, ktorý vylúštil aspoň raz tú tajničku. Zatiaľ sa to nikomu okrem Dana akože nepodarilo, a aj to je dôvod, prečo má toľko bodov, koľko má. Takže no, uvidíme, ako sa Adamovi bude dariť ďalej. Píšte mi do komentárov, koľko ste otázok vedeli, respektíve aký náročný bol tento kvíz pre vás. No a my sa na vás s Adamom a jeho ďalším vyzývateľom tešíme ďalší štvrtok, takže ahojte. Čaute. Okay.